Predstavujem vám túto úžasnú chatu v srdci prírody Klokočov. Kompletne zrekonštruovaná. 3 podlažia a dookola ticho a les. Ráno vtáky, večer piecka a príroda všade navôkol. Na bývanie, chalopárčenie alebo prenajímanie. Všetko je pripravené, stačí si doniesť len kávu. A čo okolie? Mikolčáková Roslaňa, Kamenité, Javorníky alebo zajdite si do Turzovky či Vysokej nad Kysucou. Páči sa vám táto atmosféra? Ak áno, napíšte mi a rád vám ju prídem osobne ukázať.